Aťa, prvá som uslyšela, takže tu tam sluchatka, tento cvičací outfit. Pozrite sa na tento krásny západ na druhej strane. Wow, tento krásny západ slnka. Je to stielka, aj potom, keď sa odmie, tak svietia. Chcela som sa trošku vám takto prihovoriť, pretože minulý vlogmas bol taký, že som tam ani veľmi nerozprávala a keď ste nevideli, tak chcem ešte pozrieť. No a ani som tam veľmi nerozprávala, bolo to vlastne všetko také, že úplne vianočná nálada na 100%, ozdobovanie stromčeka, ozdoby všetky vianočné, aj trošku rastlinky som tam ze zrov presetala a tak. Inak ten rebrík ešte stále nie je na tej stene, nevadí. A jedna rastlinka mi už trošku skapala, ale to som si kúpila neskôr, takže ani neviete, ako myslím. Už vám ju bohužiaľ neukážem, keďže je v koši. Ale tak chcela som sa trošku porozprávať, keďže to bol minulý týždeň. Tento týždeň som vlastne, my teraz tak už asi možno mesiac chodíme na tie také filmy, čo je keby že vonku. Premietajú, môžete si pozrieť a je to zadarmo, takže tam chodíme, takže tu vám dám niečo z toho. A potom boli sme na korčuľovaní. Boli sme už trošku skôr, nie tento týždeň, pretože tento týždeň je nie že ťažší, ale tak viete. Takže tento týždeň je predposledný týždeň pred prázdninami. Na budúci týždeň je posledný týždeň, ale ten týždeň budeme mať vlastne iba 4 dní, pretože už piatok máme voľno. Troje týždňové prázdniny, yes, strašne sa teším. No a vlastne toto v Amerike je to tak, že tu sa píšu také, že midterms, alebo niekto to volá, že aj finals a tak, takže finals máme. A to je vlastne z pol roka, alebo teda z jedného semestra. To sa takisto robí aj na vysokej škole, mám taký pocit. A takže to sa to robí takto, my tu proste ani sa tu veľmi neučí, testy takisto nejako to není až také niečo extrémne. Ale vlastne raz za ten teda semester sa píše ten taký hlavný test. A to z každého predmetu. Ja mám vlastne dve matematiky. Mám prvú aj poslednú hodinu. Takže až dvoch matematik píšem. Ale máme tu novinku, ale pojmeme to až potom. No a proste takže toto. Potom science, čo stále píšeme proste písomky, že z poznámok. Takže z tých science nič neviem. A na tých midterms proste nemôžem používať žiadne proste poznámky, takže dúfam, že to dám, lebo potom tá známka je nejak akože 20% na, čo sa týka, že potom ide k tej mojej známke, čo mám stále. Napríklad to sa mám nejaký 97%, hej. Teraz napíšem tie midterms na 20% známka, tak napríklad keď napíšem aj na 50, tak viete, proste mi to tú známku zhorší. Takže ako, ale dobré, že 20% iba ide proste, že nejde celá známka, lebo kebyže mám 150%, mám to na nejaké Dčko, tak akože Dčko, keby mi tam išlo, tak mám to asi na Fku už. Asi nie, ale tak poďte. A potom mám z angličtiny nemáme test, z angličtiny máme projekt, ktorý robíme už asi 2 týždne. To akože nie, že každý je na hodine, ale proste keď máme čas, tak si môžeme robiť. A ja už mám všetko pripravené, už iba sa budem počítať, napíšem to a mám. A takže iba projekt, čo som rada, pretože my sa nič neučíme, my tam stále iba čítame nejaký text a potom na to odpovieme nejaké otázky, niekedy si ich spolu vypracujeme a niekedy sami a stávame známky alebo taky si píšeme také, že eseje. To je všetko. Tak mám štvrtú, tu mám depis. Tam máme 76 otázkový ten akože midterm, ten test. A máme zatiaľ study guide, proste tam máme otázky, ktoré tam budú a máme si ich vypracovať a potom sa ich naučiť. A ten study guide má 68 otázok. Takže 7 otázok budú takých zadných. Bude to chvála Bohu kružkovanie akože ABCD, takže by som to mal nejak typnúť. Ja som z začiatku roka nebola, takže to si fakt musím pozrieť viac, aby som chápete, lebo nejak si netypnem, že len tak. Také veci, čo chápete, som už niekedy počula, alebo čo som čítala o nich, čo som robila nejaké cvičenia, tak akože viem si typnúť, aj si niečo pamätám. Ale také, čo som ani nebola tu, tak to ani neviem. Takže to sa trošku použím ten depis a potom mám pottery, čo tam si robíme také, že ako napríklad urobiť, keď sme robili nejakú vázu, tak proste postupy, ako ju urobiť.
a nejaké definície a tak. A to máme z poznámok, pretože máme toho viac a chápete také veci, na čo sa mám učiť. No a tak mám španielčinu. Teraz sme písali dneska práve test a dostala som aj na genetku. Musím sa opovedať mamke, teda Ačko. Mali sme vlastne iba spoluvysielatky, pretože teraz už budeme vlastne iba na to opakovať, na ten test midterm, pretože Širka bude super. A takže budeme opakovať, lebo chápete to, neviete, čo tam vlastne bude, keďže to je keby že z celého pol roka. Je to pol rok? To je celá pol rok. Takže ona nám povie, tak to celá, čo tam bude a budeme si robiť nejaké cvičenia tak, takže na to sa nebojím, lebo o španielčinu viem. A potom mám tu ďalšiu matiku. Tie matiky akože veľmi neriešim. Pretože... Keďže viete, že mám dve matematiky, bola som sa pýtať, že prečo ich mám vlastne dve. A zistila som, že som nemala dostatočný kredit na jednu matiku. Tak preto som musela zobrať dve. A keďže na Slovensku kredity nie sú a nič také nie, tak som bola taká, že okej. Okay. Takže som sa pýtala, že či si nemôžem zmeniť, pretože je to taká hodina, že my tam ani veľmi nič také ako nerobíme. Máme stále robiť takých 10 cvičení za týždeň. Tak toto robíme a potom také cvičenia a proste mám rovnaké veci aj na tej prvodne a na tej druhej. A na tej druhej mám proste lepšiu učiteľku, viac mi to vysvetlí a proste milujem. A na tej prvej ten učiteľ mi to ani nevysvetlí. Keď mi dá test, tak proste sú tam veci, ktoré napríklad ani sme nemali, ktoré neboli ani v tých cvičeniach 10, ktoré neboli ani v látke, ktorú vysvetľoval. A proste ani nemám rád toho učiteľa, nikto nemá rád, proste hrozný. Nemám rád matiku a proste na čo dve matiky, takže som si zmenila. A pýtala som si, či si môžem ísť zmeniť, lebo chápete, na čo. A zmenila som si, pýtala sa ma, či chcem nejaký predmet. A ja som bola taká, že ja som ani nerozmýšľala, že mi dobre to zmeniť. Tak som bola taká, že niečo možno, že nejaký art, ale taká, že ani kreslu neviem, ale okej. Okay. Alebo proste nejaké nástroje a tak. A ona mi vymenovala, s ktoré majú, mali tam nejaký basketbal, nejaké tímové športy, to má Rebeka, to proste hrajú nejaká skupinka proti skupinke, nejaké športy a tak. Potom tam mali niečo, neviem, začne s cvičením, neviem, som mala basketbal. Som mala taká, že keď tak si dám nejaký gym, lebo chápete, teraz chodím cvičiť, takže som myslela, že je taký, že hope a gym. Takže či toto nebude voľné, ale nebolo to voľné. A potom sa ma pýtala, že si nejaký speech. Ja mám strašnú anxiety a proste kebyže mám každú hodinu rozprávať pred ľuďmi, sa proste postaviť pred celou triedou a dávať tam nejaké speech, proste. Potom bol management, čo som bola taká, že mi sa zdá, že som si to aj napísala, keď sme si mali brať predmety. Ale bola som taká, že ako s prvou ňou to mať, aké to bude zle, tak budem točiť celý... Musíte si tá svetelka. Až keď to bude zle, tak budem každý deň trpiť prvou hodinu. A bola som taká, mám to bude ematika, ktorú nechcem a... Asi tam možno také viete, že niečo, že vymyslí nejakú reklamu alebo proste nejaký produkt promovať a tak. A kam keby, že mám zase pre celú tredovú nejaký dokázať, že kúpte sa, kúpte sa, tak. A tak mi to dala, že keyboard. A keďže ja som mala 8 rokov klavír, tak som si dala keyboard. Lebo akože zo všetkých to znelo najlepšie z tých predmetov. A aj mi trošku tak chýba klavír, ale asi to bude to učiť Jergou. Ale tak neviem, toto je to vlastne ako hodina, takže nie je to taký krúžok, že chápete, že musím doma cvičiť. Dúfam. Lebo mňa aj doma keyboarda proste nemyslím si, že mi rodičia kúpia. A takže teda potom, keď prídem už v januári do školy, tak už tam budem mať. Bojím sa. A bude to dobré. Ja som ešte bude dobré, tým, všetko je stokrát lepšie ako matika. Hlavne s tým šlom, ktorý mám ja. Takže tak, a to som bych chcela povedať. Akože som tu už 10 minút, ale nevedím. A hej, takže teraz som na týždeň taký, že iba dnes som mala tú španielčinu písomku a ten týždeň si opakujeme na tie midterms a tie finals. Takže robila som si vodičák. To som ani nepovedala, som to zaujala povedať. Robím si vodičák, už som ho teraz robila. No, to sa môže robiť taký vodičák, ale to máte vlastne iba od... na 15 rokov. Máte to vlastne od 15 na rok, to musíte mať, ten permit. Takže do 16 a potom už máte na malý vejčak a to sa volá, že permit. A ja som nevedala, že to musí mať rok, ja som myslela, že to proste od 15 rokov. A bola som taká, že 16, tak to stihnem urobiť a v 16 už rovno vydajú ten vodičak. Nie. Takže rok musíte proste jazdiť s rodičmi a máte tam presne určené hodiny, kedy môžete jazdiť. No a takže robila som si to, preto som musela robiť taký štvrťhodinový kurz, taký kurz. Online a
To je vlastne na akože drug a alkohol. Už som ho robila, včera som ho skončila práve. A potom ešte sa musí robiť jedna vec a to je taký druhý, to už je test, taký sa volá, že E-test, nejaký E-class, niečo také. A to musím prečítať takú knižočku, menej ako 100 strán to má. Takže to musím prečítať, naučiť sa na to, pozrieť možno nejaké videá na YouTube, či tam sú nejaké úlohy. A tak robím ten test a takisto ho robím online, takže doma proste. Takže tak, urobím to a tak potom pôjdem už tam, urobím nejaký vision test a nejaký hearing test a dám ten permit. Have a nice Christmas. To bude posledný vlogmas. Vidu iba 3? Oh no, asi mi nepoviem, asi budem dať vlogmasný. Nie. Ideme na naše kino. Tam vpredu sedíme úplne. Takže nice, a je to dosť veľa ľudí. A už ti bude akože čaká. Ten film sme nevideli. Ne, asi neviem ani na čo mám. Počiť, čo sme si išli. To sú sami ľudia, ktorí nevedia korčilovať, lebo mám trošku špina v okvere. Ale fakt, normálne sa aj dospelí ľudia, ktorí nevedia korčilovať a deti, vám to aj natočím. A proste polovica toho koziska je voda a ja teraz spadla, takže pojem na celé mokrý zadok. Sranda, ale mám taký pocit, že spalím každú chvíľu a naborám do ľudí, lebo ani tým, čo sa boja, tak je to väčšie k tým mantinelom. A ja bude takedy, mám ísť trol, dvakrát už som skoro tak sa naborala, že do nich, chápete. Nice. Aký sunset. Nice. Pozri sa, že sú ľudia oblečení. Dúfam, že sem. Pozrite, že sú ľudia posledný, majú to pyžama, šaty dievčama, very nice. Tam je nejaká baletka pri Becky, prišla práve z baletu, rozprávala, akože nice. A toto bolo všetko z dnešného vlogmasu, ak sa vám to video páčilo, nezabudnite mi dať like, odber, slovo na mojom Instagram, kde sa vám Krisovka, tak sa vám na TikToku. Čaute!